Toto je Titanic, a.k.a. najznámejšia loď na svete. Keď sa 12. apríla 1912 vybrala na svoju spanilú jazdu vyše 2000 km cez Atlantik, davy jasali. Bodaj by aj nie, taký luxus a komfort sa len tak nevidí. Mimochodom, ak práve teraz prežívate déjà vu, tak to je preto, lebo vo filme Titanic z roku 1997 boli všetky izby vernými kópiami pôvodných priestorov Titanicu. Za všetko vďačíme tomuto mužovi, Jamesovi Cameronovi, filmrežisérovi, ktorý je takým puntičkárom, že sa osobne potopil v Titanicu 33 krát, čímž oficiálne strávil viacej času s loďou ako jej lodný kapitán Edward John Smith. V noci zo 14. na 15. apríla prišlo ku katastrofe a Titanic narazil do ľadovca. Táto časť príbehu je nám všetkým veľmi známa. Nastala záchranná akcia, keďže loď smerovala pomerne rýchlo smerom nadol. Väčšina ľudí si myslí, že chybou bolo málo záchranných hviezd na palube, ale tých bolo takmer o 1000 viac ako bolo cestujúcich. Problémom bolo len 20 záchranných člnov, ktorých kapacita by možno aj v najlepšom prípade zvládala len asi polovicu cestujúcich. Dôvodom toho bolo, že chceli Titanic odprezentovať pekne a nie so stovkami člnov po bokoch. Nakoniec člny však odplávali za záchranou poloprázdne, väčšinou len so ženami a deťmi. Väčšina zachránených ľudí bolo z prvej triedy, nad čím by sa človek mohol možno pousmiať, ale vraj to bolo len z jednoduchého dôvodu, a to tým, že záchranné člny boli zrovna umiestnené pri prvej triede. Niektorí členovia posádky sa obetovali a ostali na lodi až do poslednej chvíle, aby aj naďalej operovali mašiny, za ktoré boli zodpovední. Všetci zachránení boli nalodení na loď Carpathia a boli im poskytnuté deky a jedlo. Nebolo ich veľa, keďže pomoc prišla až príliš neskoro. Napriek extrémnym podmienkam existuje z tohto dňa zo pár fotiek a dokonca jedno pár sekundové video, ako loď práve klesá na dno. Prvé správy o nehode sa šírili relatívne pomaly, ale hlavne ľudia tomu nechceli veriť. Ako by sa mohla potopiť práve zrovna jedna jediná loď, ktorá bola prezentovaná nepotopiteľná. Znelo to skôr ako zlý žart. Vidíte, napríklad aj v tomto článku nám nesedia počty obetí a je zjavné, že úplne presný nevieme byť ani dnes, keďže čísla sa stále líšia od zdroja k zdroju. Ak prežilo 716 ľudí a dokopy ich bolo 2224 ľudí, kde je dnes 1496 tých, ktorí podľahli? Čo presne sa stalo s telami obetí, je zahalené rúškom tajomstva. No vo všeobecnosti sa špekuluje o troch osudoch. Buď išli nadol spolu s loďou, buď zamrzli na hladine, alebo z nejakého dôvodu ich telo kleslo na dno. Žraloci v tomto nehrali vôbec žiadnu úlohu. Po pár dňoch, a to 17. apríla, sa na miesto vybrala ďalšia záchranná loď menom CS Mackay Bennett. Tentokrát už však bolo jasné, že už nie je koho zachraňovať. Už je príliš neskoro. Išli sa jednoducho postarať o mŕtvoly. Na palube tejto lodi bola skúsená posádka námorníkov, ako aj 10 špecialistov na balzamovanie. Bolo tam plátno, boli tam prípravky na balzamovanie, ktoré by stačili približne na 70 tiel, bolo tam 100 truhiel, aj 100 tón ľadu. Po príchode však bolo jasné, že tiel je oveľa viac, než sa vedia postarať. Postup bol preto následovný. Vylovili telo z vody a na základe jeho oblečenia odhadli, do akej vrstvy asi patril. Bohatí z prvej triedy boli zabalzamovaní a daní do truhly. Druhá trieda bola zabalzamovaná a obalená do plátna, no a pasažieri tretej triedy boli vrátení naspäť do vody. Hlavným argumentom tejto praktiky bol fakt, že rodiny chudobných by si vraj aj tak pohreb nemohli dovoliť a mesto by sa muselo podieľať na spolufinancovaní a to by bola obrovská záťaž. Bilancia je teda nasledovná. Keď sa na konci apríla CS Mackay Bennett vrátila na breh, priviezli so sebou 190 tiel, čo bolo pozoruhodné, keďže kapacita rakvy bola iba 100, teda asi polovica, a okrem toho 116 tiel zdokumentovali a navrátili do vody. Počas tejto dvojtýždennej akcie im viackrát priviezli iné lode zásoby plátna a iných prípravky na balzamovanie, lebo sa im zásoby veľmi rýchlo míňali. Lietame do vesmíru, máme tu umelú inteligenciu, tak ja vyslovím za nás všetkých tú otázku, ktorá ma absolútne nenechá na pokoji.
kedy už konečne vytiahneme Titanic na hladinu. Prečo investujeme horibilné sumy za potápanie sa k vraku? Prečo robíme 3D modely? Teraz vás možno prekvapím, ale vypadá to tak, že sa to nikdy nestane. Štruktúra Titanicu je už tak rozpadnutá od mikróbov a kyslosti, že by sa nadobro rozpadla, ak by sa s ňou manipulovalo. Zdvihnutie Titanicu by bolo zbytočné a niektorí hovoria, že by to bolo aj neetické kvôli rozsiahlej degradácii. Zatiaľ najúspešnejšia operácia bola v roku 1998, keď spoločnosť vytiahla 20-tonovú časť potopenej lode. A z lode bolo získaných približne 5500 rôznych artefaktov, vrátane šperkov, hračiek, riadu a časti vybavenia. Zvyšok lode leží a bude aj naďalej ležať v Atlantickom oceáne, tak aspoň môžeme obdivovať tieto artefakty na fotkách. Mňa osobne napríklad vždycky zaujímalo, že či preživší Titanicu za svoj život aj videli filmy o Titanicu. A tie reakcie sú naozaj rôzne. Aj pozitívne, aj negatívne. Niektorí majú veľmi negatívnu skúsenosť a hovoria, že bol by som chorý, psychicky chorý na hlavu, keby idem do kina a kúpim si lístok a prežívam najhoršie chvíle môjho života znova a znova, ešte dokonca za ne platím. Iní boli to najmä takí, ktorí boli v čase katastrofy napríklad bábená. Tí nemali z toho takú traumu, takže brali to možno troška inak. A napríklad tieto bábená išli do toho kina a boli potom úplne úžasnutí, že videli to, ako to v realite naozaj bolo. Jednou z nich bola aj napríklad jedna pasažierka, ktorá bola v čase Titanicu len 2-mesačná a tá napríklad povedala, že ten film bol neskutočne technicky spracovaný. Úplne prvý film o Titanicu už vyšiel 29 dní po katastrofe do kín. Takže veľa ľudí mali reakciu, že toto je ešte priveľmi čerstvé, toto je ešte moc veľká trauma, toto je trošku too much. Ale napríklad jedna preživšia, ktorá sa volala Dorothy Gibson, tá s tým nemala vôbec problém. Dokonca si zahrala v tom filme a dala si na seba tie isté šaty, ktoré mala na sebe počas tejto katastrofy. Takže vidíte, že tie reakcie sú veľmi rozdielne. Vo všeobecnosti historici a asi najznámejšia preživšia Eva Hart majú taký názor, že filmy boli dobré za účelom edukácie a aby sa tento príbeh dostal do povedomia ľudí a bol naozaj dobre spracovaný, ale veľmi kritizujú tú romantickú časť toho príbehu s Rose a Jackom, pretože táto nie je vôbec historicky podložená, je pravdepodobne vymyslená. A zdalo sa im to, že to odvádza pozornosť od tej tragédie, ktorá sa naozaj stala. Ak vás zaujímajú historické témy z nových uhlov, tak ja by som sa veľmi rada potešila vašou reakciou. Napríklad mohli by ste mi do komentára napísať, čo hovoríte na film Titanic. A my už sa vidíme pri ďalšom videu.